Naivné si myslieť, že Rusko odíde z Krymu. Je naivné si myslieť, že Rusko odíde z území, ktoré kontroluje. Tak mi vysvetlite, na čo je to zabíjanie dobré. Prečo neprinútime bojujúce strany aj celou váhu, pokiaľ ide o Európsku úniu, Spojené štáty, aby si sadli a našli nejaký kompromis, ktorý bude garantovať Ukrajine bezpečnostné záruky? Môj názor poznáte, ja som principiálne proti členstvu Ukrajiny v NATO. To by znamenalo tretiu svetovú vojnu. Bohužiaľ, vidíme, že čím ďalej tá vojna trvá, čím dlhšie trvá tá vojna, tak ľudia začínajú znova veriť tým dezinformáciám, ktoré idú na plné obrátky a bohužiaľ sú naozaj mnohokrát sú to politickí predstavitelia, ktoré šíria tieto tu dezinformácie. Tam je tak a na kopu. Tak sa viac vestia a budú aj lepšie vrátiť.